Azda to nebude pôsobiť pateticky, ak poviem, že odišiel král slovenských javísk, slovenského javiska v Národnom divadle. Myslím, že s Karolom Machatom sa vlastne uzatvára jedna tá veľká slávna éra činohry Slovenského národného divadla. No, je to smutné, že odišiel, pretože akokoľvek sa Karol dožil požehnaného veku, jeho odkaz, myslím, že by bol stále veľmi, veľmi užitočný, keby sme ho ctili a keby sme ho poznali. Obávam sa, že tak ako v posledných rokoch Karol ako si ustúpil do úzadia z nášho dramatického priestoru, stala sa malá chyba. Neviem, či sme dostatočne docenili, čo všetko reprezentoval, a mohol reprezentovať pre nás pozostalých. Karol bol, okrem toho, že bol mimoriadne talentovaný, bol veľmi pokorný človek, čo znamená, že na svoj talent nedoplatil. Bol ctiaci diváka, bol ctiaci pokoru voči javisku, neznášal ľudí, ktorých nebolo počuť z javiska, ktorým nebolo rozumieť a ktorí to považovali za cnosť. V tomto si myslím, že nastáva určité vákum a bolo by dobré, keby sme si spomienkou na Karola Machatu pripomínali neustále tie hlavné cnosti herca a divadelníka, ctiť diváka, ctiť fakt, že mám právo byť na vznešenom priestore javiska a nezabudnúť na to, že talent treba chrániť, rozvíjať svojou osobnou usilovnosťou. To, myslím, bolo Karolové krédo, vďaka čomu bol tým spomínaným krádom a zostane ním.